Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si urobíme ako vždy, nie vždycky, ale urobíme si také mini video, skôr veľké video. A ako si ho urobiť, tak si vás takto položím na počítač. Tu nemám vodičku, aby som vedela. Mňam. Takže tejto vecičky, háčkované veci. Buď ticho. Toto bude môj merč. Náhrielníky, prstenie a také náramky, dobre. Zuzana. Buď tu eňoňo. Čo? Budeš ticho? Nie, nebudem. No budeš? A nie, natáčam. To mi jedno. Tak si natáčaj inde. Alebo inokedy. Teraz nebudeš. Nemôžem. Teraz budeš ticho? Máš sluchatka, takže... A ako takto. Ty máš byť ticho. A ako tu máme, tak takto si to poskladáme. Otvoríme si toto. Tak. Do toho si budeme takto dávať tie veci. Máme toto. Dá sa to dať dole. Jasne, že dá. A dá sa to dať aj v rámci. Tu si to takto dávať. Že tak. Tak a takto. Ja už dávam merč. Tým dávať možno bude mať merč, ale možno áno. Tak. Prvé to máme. Tohle musím si nájsť. Nemám vlnu? Počkajte, v tej živku iba. Jej, prepáčte, mne sa to vypína, tak si dám Snapchat. Už ma vidíte? Ako vidíte? Mám tu vlnu. Fakt neviem, musím si nájsť. Tak budete musieť chvíľku počkať. Skoro som kývla. To je kameň. Kde je to? Furt to neviem nájsť. Musím si spomenúť. Ja som to do haja dala. To si dám zatiaľ sem. Jasne. Ja to idem nájsť. Ďalšia vec, že našla ďalšiu vecičku. To je náhrdelník. Také dusku. Ja ich mám veľa tých. Našla som ju. A dokonca si aj ukážeme, ako sa háčkuje. Mám to. Ako sa háčkuje, ako sa stáva, pridávaj. Zuzana. Pridávajú veci a tak.
Takže toto si zavrieme. Zobrať ešte čiernu. Ďalšia vlna. Tak jemná je. Takže zatiaľ sem. Háčkovanie. Teraz sa budeme asi na videách venovať viacej háčkovania ako štrikovanie. Ja neviem štrikovať. Takže to je dosť blbé. Musím si dať čo spraviť. Nebude lepšie takéto svetlo? Asi hej. Asi hej. Tak idem zasnúť, počkaj. Dobrý deň. Mám si dať filter alebo nie? Asi hej. Však do keľu. Asi to lepšie bolo to svetlo však. Tak idem väčšie na svetlo. Tak, poďme na to. Takže, prvé si budeme musieť nájsť koniec. Začiatok teda takto si ten koniec dáme, že takto. Takto si to prevlečieme. Hej. Potom si takto urobíme túto takto. A nie, že urobíme takto kozel. Nie. Urobíme takhle. Takhle. Urobíme toto. Je do pekla. Pindle. Mne to niekedy nejde. A hlavne, že mi toto ide. Máme prevlečené. Potom si takto zoberieme vlničku, takto si to natiahneme, urobíme tohto, si to otočíme okolo prsta a potom iba ukajte, ako to robím ja. Tak a asi si vás dám zblízka. No tak sa kúkajte na moje ruky. Kúkajte. Máme tak a prevlečieme. Tak a prevlečieme. Tak a prevlečieme. A zase pretočíme tento prst tak a prevlečieme. Tak a prevlečieme. Pretočíme prst. Tak a prevlečieme. Tak a prevlečieme. Tak a prevlečieme. A zase takisto. A furt takisto dookola. Len teraz mi to bude asi chvíľku trvať, takže budete musieť počkať. To je moja sestra, to je moja sestra, to je moja sestra. Sister. Ak si budete pozerať toto video, tak áno, je to určitné pre deti. Áno, je to od 8 až do 10 rokov. Až do 3 a 10 rokov. Môže to aj 11 ročný. Proste je to do niekoľko rokov. To milión skôr. Ak je toľko rokov sa dá prežiť. Tak, a háčkujeme ďalej. Vedeli. Ja nemám také veľké oči. A tak. Takže tak. Deti pozerávajú moje videá. Ja viem, pre mňa sú super, ale pre vás môžu byť aj trapné. Mám iba 9, takže mám. Nehejtujte. Áno, vy chcete až veľmi dlho vedieť, ako sa volám. No dobre, ja vám to už poviem. Volám sa Zuzana Danišová. No, nedá sa to moc, ale ja som chcela byť Emilia. Som Danišová Zuzana. Ja sa napijem.
ty vole, počúvaj, za 50 minút to už nestíha ani keby sa postarať, ide byť nová sezóna. No, ja teraz robím iba reťazovky, potom budeme mať také väčšie. No trošku miniem tieto reťazovky. No ja viem aj už väčšie, už aj stĺpiky, ale teraz chcem reťazovky, tak to asi nevadí vám a bude to merch. Áno, ešte sme nedostali 100 000. Tak dávajte a tak. A ak budete chcieť háčkovať, kúpte si vlnu a háčik. Budete chcieť štrikovať, ja sa to raz naučím a potom vám to ukážem tiež. Ale budete musieť potrebovať nie háčik, ale také špajchličky na štrikovanie. Zruším to alebo čo? Asi hej. Ano tu pozerá anime. To je ona. Áno, je to ona. Trošku ďalej. Som zase moc riadne stiahla. Together school morning. Ak si budem spievať, prepáčte. You're in bed and you wake up. One day you wake up. Well, check your watch. Start together. One lovely morning. It's time to get to school. Lovely morning. School, it's so cool. School, it's so cool. Check your, wash your face in your milks. Neviem to prvé. Ja sa moc nepáču svetlo, hej, aby ste vedeli. Robím merčak, takže robím aj takhle čelenky, že čo si môžeš takto zaviazať a máš, alebo tak a tak. A takto si to zaviazať. To budeš mať takto. Ja si to tak budem robiť, veď? Toto budem, čo budem dávať do tejto veci. Tak ja si každé ráno, čo budem v škole, budem dávať nejaké veci. Že zajtra už viem, aký je a zajtra vám aj natočím, ako budem vyzerať, takže tak. Už sa mi moc nechce, ale za chvíľu aj tak končím. Do keľu. Už, aby ste vedeli, už je večer, už koľko je hodín? 19:14, 7 hodín a 14 minút. Ale aj tak chodím o 8 spať. Moja sestra som má, lebo štvrtok a piatok je doma. Ale aj tak by som štvrtok nechcela byť, lebo by sme mali mať info a nechcem mať z informatiky domácu. By som si to spravila s učiteľkou. Ja chodím na Svätého Vincenta do školy, mám 9 rokov, volám sa Zuzana Danišov. Vy ste to asi ešte nepovedali, počkaj, ja som to na žiadnych videách nepovedala. Ja som trdlo. Takto som extrémne trdlo.
Tak a narodila som sa v roku 2015 a v júli 29.7. A čo? Mám najradšej Bueno s bielým Buenom, je to z Mrzka. Najradšej mám zviera kone a najlepšia kniha je Motýliky. Nemôžem vám to povedať, čo v tej knihe je, ale to nevadí. Náhodou vám to nevadí. A nepíšte komentáre, ale povedz. Ja to proste nemôžem. Seriejka mi to zakázala. Takže škoda. Aby som vám to povedala, ale nemôžem. Myslíte, že toto bude na čelenku? Bo ja si chcem dať takto zajtra čelenku, kúkajte. Tak. A takhle. A rozpustené vlasy. Asi hej však. Do keľu nožnice. Toto je háčik, ale to je čínska palička. Kde mám druhú? Kde mám nožnice do keľu? Tak určite. Mám orden. Čo neviem.